čakala. Kde? Kde? To bola... Asi tam. No tak asi sa ťa zľakla. Nie, to ja som sa zľakla. Dobre, tak ja tam strčím varechou a vy ju chyťte. Chyťte, aby sa mi z nej vyhodila nejaká výrážka. Videla som to v jednom videu. Alebo ti strekne do očí tekutinu a opuchne ti hlava. Čo kričíš, ako by ťa brali na nože? Videla som žabu. Tam asi skočila tam. Vravíš žabu a ty si ju videla ako prvá? No, áno. Ale to je zlé, to je veľmi zlé znamenie. Ale Rozika, prestaň ju strašiť, veď vidíš, aká je vydesená. Ale ja ju nestraším. Keď dievča pred svadbou vidí žabu ako prvá, tak sa stane nejaká katastrofa. Ale nie. Ale áno, to je overený fakt. Mojej babičky sesternica švagrina videla pred svadbou žabu a stalo sa niečo zlé. Čo sa jej stalo? Ani sa nepýtaj. No tak ale ja sa pýtam, čo sa jej stalo. Prestaňte s tými podľami. Hovor. Do roka od svadby jej muža udupal kôň a ona sa musela doživotne starať o mrzáka. Ja som to vedela. Ja už 2 dni ma prenasleduje zlý pocit. Ja som to vedela. Dajte jej vodu. Sa dusiť. Tak ale to nemyslíte vážne? Budeme tu veriť na nejaké povery? Ja nemôžem žiť. Tak nič nedokážem. Hej, Ivana, okamžite choď za Bohušom, nech nám vysvetí dom. Dobre, okamžite. Hej. Hej, Bože. Dýchaj. Ja som videla žabu. Petra.